Pekný dobrý deň prajem, vážené dámy, ctení páni. Vítam vás na pôde sociálnej poisťovne, kde sme zažili veľmi intenzívny pôrok s rodičovským dôchodkom. No a čo je v tejto súvislosti nové, tak o tom vám už viac na tejto tlačovej konferencii povedia pán Milan Krajniak, predseda dozornej rady sociálnej poisťovne a tiež minister práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky a tiež pán Michal Ilko, generálny riaditeľ sociálnej poisťovne. Pán minister, nech sa páči, úvodné slovo je vaše. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, najúspešnejší investor na svete za posledných 50 rokov, Warren Buffett, povedal také zlaté pravidlo, ako zabezpečiť sebe, svojej rodine najväčší príjem. Nikdy nedávaj všetky svoje vajíčka do jedného košíka. A práve preto aj dôchodkové systémy všetkých krajín sveta sú tvorené z viacerých zdrojov. Na Slovensku to doposiaľ bolo prvý pilier, to znamená priebežný, druhý pilier sporiaci, tretí pilier doplnkový. Tento rok sme k tomu pridali štvrtý zdroj financovania dôchodkov pre našich seniorov, a to je rodičovský bonus. Prečo sme tento rodičovský bonus zaviedli? V rodičovskom bonuse podporujeme zásluhovosť a chceme ju podporiť nielen tým, keď niekto platil svoje peniaze do dôchodkového systému. Ale podstata nášho dôchodkového systému je tvorená tým, že deti, ktoré dnes pracujú, podporujú svojimi odvodmi v dôchodkovom systéme úplne všetkých dôchodcov, aj tých, ktorí nemajú deti, aj tých, ktorí deti nemôžu pracovať. A tak je to správne, lebo je to solidárne. Ale rodičovský dôchodok je konštruovaný tak, že prvú časť tejto sumy, to znamená maximálne 3% odvodov, 1,5% môže poslať priamo svojej mame a 1,5% priamo svojmu otcovi, pokiaľ už poberajú starobný dôchodok. Druhý dôvod, prečo sme rodičovský dôchodok zaviedli, zmierňujeme tým diskrimináciu najmä tých matiek, ktoré vychovali viac pracujúcich detí, ale paradoxne tým, že sa venovali výchove a v tom čase platili oveľa menšie odvody do nášho dôchodkového systému, tak majú paradoxne kvôli tomu nižšie dôchodky. Túto diskrimináciu rodičovským dôchodkom zmierňujeme. Ďalší slajd, poprosím. Čiže v roku 2023 vyplácame rodičovský dôchodok na základe odvodov do sociálneho systému v Slovenskej republike za rok 2021. A podľa týchto odvodov
Maximálna suma rodičovského dôchodku poberaného od jedného dieťaťa tvorí 261,60 €. Už sme si povedali, že vyrátava sa to ako 1,5% z celkového hrubého príjmu v zásade, z ktorého odvádzal človek odvody do sociálneho systému. A chcel by som povedať, že tento rok vyplácame rodičovský dôchodok jednorazov. Ide o veľmi veľkú reformu, zmenu aj systémov v sociálnej poisťovni a preto sme si chceli byť istí, že podobne ako pred rokom pri zavádzaní EPN-ky, aj teraz pri takejto veľkej zmene, budeme vedieť tú zmenu zaviesť tak, aby prebehla čo najrýchlejšie, najkompletnejšie a s čo najmenej prípadnými problémami. A od budúceho roku bude rodičovský dôchodok vyplácaný už mesačne ako mesačná dávka k bežnému starobnému dôchodku. To, čo by som chcel upozorniť a zopakovať, to, že niekto rozhodol o tom, že jeho rodičia dostávajú rodičovský dôchodok tým, že vlastne sa neprihlásil v sociálnej poisťovni a nezrušil tento nárok pre svojich rodičov, nejakým spôsobom nezvyšuje jeho dane, ani odvody, ani neznižuje budúcu výšku jeho predpokladaného dôchodku. Ďalší slajd vás poprosím. Čiže celkovo by som vás chcel informovať, že už v mesiaci máji vyplatíme približne 852,000 starobných dôchodcov. Ak viete, my sme predpokladali pri tých odhadoch, že to bude čosi viac ako 800,000. Napokon aktuálne vznikol nárok 852,000 starobným dôchodcom. Nevznikol nárok 240,000 starobným dôchodcom. A 60,000 starobných dôchodcov, ich nároky treba posúdiť individuálne a práve kvôli tomu, tam je tá lehota až do 30. septembra tohto roku, aby každú túto žiadosť individuálne vedela sociálna poisťovňa posúdiť. Tie doposiaľ, tých 852,000, a to by som chcel veľmi pekne poďakovať celému týmu sociálnej poisťovne, ktorý na tom robil, vlastne boli spracované, poviem to tak zjednodušene, ale aby to bolo zrozumiteľné, automaticky. To znamená, tie systémy sa nastavili tak, že to boli schopné spracovať a pri tých ďalších 60,000 vlastne už sa to individuálne tieto jednotlivé záležitosti došetria. Celkovo posudzovaných nárokov teda bolo 1,15 milióna potenciálnych starobných dôchodcov, ktorí by mohli mať nárok na rodičovský dôchodok. Ďalší slajd vás poprosím. Čiže už v priebehu mája vyplatíme 260 miliónov eur. Z toho, ako vidíte, je to približne 2:1, alebo dokonca 3:1 v tom, že 637,000 poberateľom príde tento rodičovský dôchodok priamo na účet a 214,000 poberateľov príde tento rodičovský dôchodok poštou. Chcel by som ešte raz veľmi oceniť tým sociálnej poisťovne, ktorý vlastne pred rokom dokázal zvládnuť nábeh na úplne nový systém EPN-ky, a teraz dokázal zvládnuť s veľkým predstihom to automatické spracovanie veľkého množstva dát a vlastne spustiť úplne nový, v zásade na Slovensku, štvrtý zdroj dôchodkových príjmov pre našich seniorov a chcel by som za to týmu sociálnej poisťovne veľmi pekne poďakovať. Nech sa páči. Ďakujem, pán minister. Takže ja si na úvod dovolím povedať, že je to ďalší veľký projekt, ktorý úspešne sociálna poisťovňa zrealizovala. Ako bolo spomínané po elektronickej PN-ke, rodičovský dôchodok, samozrejme máme ďalšie rozbehnuté veci, ako napríklad generálny pardon. Naozaj veľká vďaka patrí všetkým kolegom, ktorí sa spolupodielali na vytváraní, respektíve na zavedení do praxe tejto novej dávky rodičovského dôchodku. Odozdali naozaj maximum, aby sme stihli čo najskôr odoslať našim klientom či už platby, ale aj rozhodnutia. Preto sa to podarilo práve v tomto májovom termíne. To znamená, ako nadviažem, v máji sa bude vyplácať cez 850,000 rodičovských dôchodkov, z toho 201,000 poberateľov rodičovského dôchodku.
túto dávku už dostalo. To znamená výplatný termín 2. a 4. mája a takisto 6. mája, ktorý sme presunuli z logických dôvodov na dnes, čiže 5. mája. Čiže 201 tisíc poberateľov už dostane vyplatený rodičovský dôchodok. Bude to vyplatené v hotovosti poštou, na účet, ale tiež do zariadení sociálnych služieb. Čiže klienti uvidia už pripísané peniaze, takisto potom prídu vlastne rozhodnutie, ako som spomínal. Ďalšie kroky, čo by som teda zdôraznil, je tých 60 tisíc, ako bolo spomenutých. Títo sú vlastne klienti, ktorých budeme rozhodovať či už individuálne, alebo ak sa podarí ich dať do nejakej množiny, kde budeme vedieť ich spolu, tiež to prebehne automaticky. Ja by som ešte túto dovolil si tiež povedať, že vlastne čo to u nás znamenalo, táto implementácia, respektíve zavedenie do praxe rodičovského dôchodku, bolo to hlavne prepojenie viacerých už existujúcich informačných systémov, či už pri výbere poistného kvôli vymeriavacím základom prispievateľov, teda detí, ale tiež systémov, ktoré sa používajú v dôchodkovej agende, teda systémov, ktoré sa používajú pre poberateľov. Čo by som tu zdôraznil, tak ako nám legislatíva dáva, respektíve čo našou povinnosťou, je prebratie rodinných vzťahov, to znamená rodič, dieťa, dieťa, rodič. Na toto sme použili vlastne prepojenie na informačný systém ministerstva vnútra, register fyzických osôb. Pripravili sme si aj nejaké štatistiky pre vás. Tuto asi na tento slajde, čo by som teda zdôraznil dve veci, je to rozdelené do pásiem. Vidíme, že je to také rovnomerné, by som povedal. A ďalšiu vec, čo by som zdôraznil, je, že naozaj v tom strednom pásme zhruba 240 až 360 eur máme najviac poberateľov, skoro 238 tisíc. Na to by som nadviazol na nasledujúcom slajde, že vlastne priemerný rodičovský dôchodok máme 306,20 €. A je to vlastne rodičovský dôchodok, ktorý dostane jeden rodič spolu od všetkých detí, ktoré mu mohli prispieť. Tiež vlastne, čo je zaujímavé, je maximálna výška od jedného dieťaťa, ktorá je stanovená ročne na 261,60 €, mesačne to predstavuje 21,80 €. Túto maximálnu výšku od toho jedného dieťaťa vlastne bola priznaná 335 tisícom rodičov. Sú tu nejaké ďalšie informácie, ako napríklad najvyšší rodičovský dôchodok, ktorý bol priznaný poberateľovi od 11 pracujúcich detí. Takisto rodičovský dôchodok, kde najviac detí vlastne prispelo poberateľovi, bolo to 13 pracujúcich detí. Prosím, ďalší slajd. Na záver, čo by som si teda dovolil upriamiť pozornosť, je, bolo viacero otázok už od vzniku tejto novej dávky. My sme pripravili niekoľko setov odpovedí, ktoré sme pravidelne vlastne aktualizovali na našej stránke. To znamená, ak náhodou stále sú nejaké nejasnosti, ktoré poberatelia môžu mať, respektíve nejaké nesúlady, otázky, v prvom rade na našej webovej stránke, ako som spomenul, sú na často kladené otázky dostupné odpovede. To znamená, klienti môžu navštíviť našu stránku, kde môžu na svoju otázku nájsť odpoveď. V druhom rade, ak sa to nepodarí, tak existujú dve možnosti. Prvé je informačno-poradenské centrum sociálnej poisťovne, to znamená, môžu nás kontaktovať. Naši kolegovia veľmi radi pomôžu, zodpovedia otázky. A takisto je možnosť navštíviť pobočku, to znamená, tam takisto pri návšteve pobočky s konkrétnou otázkou kolegovia budú dostupní, aby zodpovedali, poprípade pomohli poberateľom vyriešiť nejaký nesúlad, respektíve možnú nejasnosť. Za mňa všetko. Ďakujem. A pokiaľ pri tých otázkach a odpovediach môžeme aj zostať, pretože po našich klientoch je priestor pre vaše otázky. Nech sa páči, môžete sa pýtať. Štefanovičová,
Mňa tu zaujali tie čísla, že najvyšší rodičovský dôchodok od 11 detí 2304 eur. To je len jeden rodič, alebo máme viac takých rodičov? To sme vybrali jeden príklad, že naozaj nás zaujímalo, že kto dostal úplne najviac, toto bol ten konkrétny prípad. Ale vidíte, vidím, že pred sebou máte tú tabuľku, podľa toho rozloženia tamtých stĺpčekov, ktoré máte o kúsok vyššie na tom papieri, tak vlastne vidíte, že to naozaj kolíše podľa... Toto bol vybratý konkrétny príklad. Áno, a ešte teda na vašu stranu pro tohto stĺpčeku. Najnižší. Najnižší 1,20. To sa počítalo z čoho? To sa počíta tak, že predstavte si, je to ústavné právo. To znamená, že každý má na to nárok, pokiaľ to dieťa sa rozhodne neodmietnúť, jeho rodič má na to nárok. A preto, aj keď to dieťa, predstavme si ako študenta, alebo jeden deň brigádovalo v roku 2021, tak aj z tohto, čo odviedli jeho zamestnávateľ alebo on do sociálnej poisťovne, ako sociálne, tak aj z toho má nárok na ten. To znamená, takto možno... Niektorí rodičia zistia, že ich dieťa chvíľku brigadovalo v tom roku 2021. My sme ešte, aby ste vedeli, čakali sme túto otázku a aj sme vlastne rozmýšľali pri tej legislatíve, že či by sme nevedeli urobiť to, že by sme tam dali nejakú minimálnu hranicu. Ale tým by sme narušili to ústavné právo, že aj keď odrobili jeden deň na brigáde 4 hodiny a odviedol z toho odvody do sociálnej poistenie, tak aj z toho má jeho rodič nárok. O to, že nechcú platiť svojim rodičom, to bolo tuším 19 000, sa mi zdá. Áno, a že či možno dodatočne ešte neprišli nejaké žiadosti, aj keď zrejme už neboli teda možné. A podľa tých informácií, čo mám ja, sa to nemenilo, to číslo, čiže zostalo to tak, ako to je. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, priestor pre ďalšie otázky. Dobrý deň, pani Valovská, koalícia. Ja by som sa chcela spýtať, teda, že ak je v rodine iba jeden rodič, tak vlastne na ňom sa pripisujú už tie 3%, alebo je to nie, stále... Nie, 1,5. Je to 1,5 pre mamu, 1,5 pre otca. To znamená, pokiaľ sú obaja na penzii, tak 1,5 plus 1,5. Ale môže sa stať aj prípad, žiaľ, že jeden z rodičov už zomrel, ale môže byť aj prípad, že jeden z rodičov ešte nepoberá starobný dôchodok. To znamená, vždy je to 1,5% mame, 1,5% otcovi. Môžem ešte jednu otázku. Ak vznikne nárok na takýto dôchodok počas, dajme toho, tohto roku rodičovi, a dieťa nechce teda platiť tomu rodičovi, tak je tam nejaký termín, kedy môže ešte takýto dieťa požiadať o to, že nechcem platiť? Myslím, že do mája, do augusta. Do augusta. Do konca augusta. Ak môžem, áno, nech sa páči. Ak môžem, ja doplním, čo sa týka roku 2024, čiže pre všetkých tých, ktorí dosiahnu dôchodkový vek v roku 2024, tak je potrebné podať vyhlásenie do konca augusta tohto roka. Nech sa páči, priestor pre ďalšie otázky. Tak, ak nie sú otázky k téme rodičovského dôchodku, ďakujeme vám veľmi pekne za účasť.